Vášeň pre chrobáky sa u Ivana Šabíka začala už na základnej škole. Najskôr zbieral rastliny a vytváral herbáre, no jeho najväčšou vášňou sa stali práve chrobáky. Jeho brat si spomína, že ako siedmak už dokázal vypreparovať aj síkorku. Boli sme pozrieť na potoku, ako zamrzlo, a našli sme tam síkorku. Už bola mŕtva, tak on ju zobral a on, čo budeme s ním, ale však bola, čo vymyslíme. Tak on tú síkorku uvaril, odblanil a poskladal kostru síkorky a dal do učiteľky do školy, ako 7-8. Spomienok na brata sa pánovi Jurajovi vynára dodnes mnoho. Jedno však vedel od začiatku. Nechcel, aby desiatky rokov práce, trpezlivosti a lásky k prírode zostali ukryté v súkromnej zbierke. Preto sa spolu s rodinou rozhodol darovať 23 entomologických kaziet Ponitrianskému múzeu v Nitre. Mladá generácia, aj stará generácia, ktorá si pripomenie svoju detstvo. Toto som videl tam, toto som videl tam, toto bolo, toto letelo tam a tade. A mladá generácia by sa pritom naučila. Chrobáky patria medzi najpočetnejšie skupiny živočíchov na Zemi. Podieľajú sa na rozklade organických látok, kolobehu živín či udržiavaní rovnováhy v ekosystémoch. Múzeum tak chce aj prostredníctvom tejto výstavy upozorniť na ich význam. Je tu cifruša bez krídla, ktorú poznáme z chodníkov, ale máme tu aj vzácnejšie druhy, ako napríklad rohač veľký alebo chrús mramorový. Máme tu aj nosorožteka obyčajného, fúzača alpského. Práve fúzač alpský bol srdcovkou Ivana Šabíka. Nechýbal ani na jeho vizitke a dnes je jedným z 12 druhov, ktoré Ponitrianske múzeum predstavuje na novej sérii pohľadníc. Návštevník má možnosť pri kúpe pohľadnice ju rovno poslať od nás múzea. Aj keď sú malé a často ich prehliadame, v prírode majú nezastupiteľné miesto. Zoologička preto odkazuje, že ak na chodníku či ceste natrafíte na chrobáka, namiesto toho, aby ste ho rozšliapali, stačí ho jednoducho obísť. Soňa Šimorová, televízia Nitrička.